Andy Warhol hovoril, že keď v tejto branži vyzeráte zle, tak každý v showbiznise bude od vás bočiť. Ja mám strašne rád Andyho Warhola, pretože má pravdu. On sa vyznal v showbiznise asi najlepšie z nás všetkých. A tak si myslím, že každý, kto do tejto branži patrí, tak by sa mal o seba starať, pretože tu je strašne vysoko estetický stereotyp. A nie je jedno, že ako vyzeráte. Ono sa to potom ťažko vysvetľuje, keď je človek opálený, lebo často chodím na solárium, alebo chodím sa opálovať, že keď je unavený, že je naozaj unavený, lebo človek, keď je opálený, vyzerá tak zdravo a bohato. Rád chodím do fitka, rád cvičím, mám posilovňu aj doma, v dome, ale ono, keď je človek v prostredí medzi ľuďmi, ktorí cvičia, tak sa nechá vyhecovať k lepším výkonom. Preto ja rád cvičím s Rovcou Burovou, pretože ja sa vôbec rád mocem okolo ľudí, ktorí robia fitness, pretože majú pozitívne myslenie. A vlastne pesnička Krásny zadok je tiež z tohto prostredia. Netočili sme priamo vo fitness centre, ale točili sme na pláži v Rusovciach. I know we'll go back to Alabama. Ja som raz dostal jeden list od paninky, ktorá hovorila, že je moc hezké byť spievákem, pretože človek nevie, jestli tri vyjde do kina nebo na koupalište. To je taký väčší omyl, pretože ja som človek, ktorý si vymýšľa sám sebe robotu. Ráno som treba s šoférom, potom som skladateľom, zložím melódiu, musím si ju otextovať, potom som producentom, potom som sám sebe vizážistom a tak ďalej. Ale čo ma najviac baví snáď je nahrávanie piesní a fotografovanie alebo filmovanie. Ja s Fedorom Nemcom fotím už vlastne 15. rok a on je autorom väčšiny mojich obalov, platní a plagátov. Každé povolanie má svoje nevýhody, no a samozrejme povolanie speváka má tú nevýhodu, že vás každý pozná. Ja keď idem trebárs po ulici a niekto ma osloví, že chce podpis, alebo sa len usmieje na mňa, ja strašne rád opätujem úsmev. Niektorí sa chcú aj odfotiť, tak samozrejme, mne to lichotí. Ale potom sú ľudia, ktorí sú zakomplexovaní a potrebujú za známym človekom niečo vykriknúť. A vtedy som z toho tak smutný, že na Slovensku okrem tých dobrých, obyčajných ľudí žijú aj primitívovia. Tak keď som z toho smutný, tak chodím do lesa, lebo v lese sa upokojím, chodím terénnym autom, lebo pre mňa je to taká satisfakcia, že môžem uísť od toho sveta známej mojej tváre. Takže preto mám rád prírodu, chodím do lesa s terénnym autom. Ja tomu veľmi fandím. Rád robím nielen pre seba, ale mám radosť aj z nápadov pre iných. Nedávno som robil pre Barbaru Haščákovú nejaké pesničky a samozrejme pre svojich interpretov, pre decka, s ktorými robím, pre Martina Madeja, pre Michaelu. Dokážem sa vrátiť do detstva aj vďaka môjmu synovi, pretože každý mi dá zapravdu, kto deti má, že lepšie deťom rozumie. Showbiznis je taká dosť krutá branža a človek musí najskôr myslieť na to, čo robí. To je jedno, či je to fotograf, modelka, herec, spevák. Najskôr myslieť na tú svoju robotu, dobre urobiť a potom, ak je to dobre, tak tie peniaze prídu same. Podstatné ženy v mojej kariére boli predovšetky moja mama, ktorá bola jediná schopná sa o mňa postarať ako o dieťa. Ma vychovala na veľkého, som veľký. Potom moja manželka, ktorá veľmi obetavo už roky sa stará o naše dieťa, stará sa o mňa. Ja som tiež také dieťa, každý spevák je v podstate dieťa. A veľa ľudí sa čuduje, že spolupracujem so ženami ako s manažerkami. Ja tuto vedľa mňa sedí Majka Koláčková, moja manažerka. Ženy ma jednak inšpirujú a jednak vytvárajú takéto šarmantné čaro. Keď známy človek hovorí na kameru alebo hovorí tak publiku, tak
Vždy sa čaká, že povie nejakú perlu, ale poviem svoj citát. To, že peniaze nie sú podstatné, človek zistí, až keď ich má. A preto sa všetci ponáhľajú zistiť, že peniaze nie sú podstatné.